Napríklad máme tu C1-kový zámok, ktorý sa využíva hlavne na vstupoch do bytových jednotiek, rodinných domov, takisto kancelárske priestory. Je to jednoduchá inštalácia, kde pôvodnú FAB vložku z pôvodných dverí sa vybere, namontuje sa tam vložka tohto zámku, kde vieme potom otvárať tieto zámky, čo sa týka otlačkom prsta, kódom, PIN kódom a samozrejme kartičkou. Toto je smart zámok, ktorý sa viac menej používa v hoteloch, penziónoch, na izbách, kde je možnosť otvárania takisto otlačkom prsta, kódom, kartičkou. Máme tu napríklad servisný zámok. Keby sa ten zámok pokazil alebo vybila by sa batéria, tak vieme servisným kľúčom ho otvoriť a dostať sa do tej izby. A ďalší zámoček, ktorý sa používa a využíva v zariadeniach, dá sa povedať, schránkových jednotkách, v prezliekárniach, šatniach je tento zámoček. Sú tam rôzne dĺžky, hrúbky, šírky, osadení, uchytení tých jazyčkov a samozrejme sa ovláda tiež štvormiestnym jednoduchým kódom pri otváraní, zatváraní.